Víte, co to byl holokaust? Ne. No, to byl koncentrák. Židovský koncentrák. Myslím, že se o tom mluví docela málo. Tam jsou ty lidi v těch, jak to jmenuje, ty věznice a že tam prostě hladově a takový, že je tam držej. Že oni tam prostě zavřeli do nějakých těch koncentračních táborů, nahnali je do sprch, pak tam na ně třeba pustil plyn a někdy ho třeba taky nepustili. No a proč to bylo? Protože byl komunismus nebo něco takového, nebo no. Ja ešte mám to číslo, ale niektoré devčence, ako sme prišli domov, nechceli byť označené jak dobytok, tak si dali číslo vyoperovať, no ale a potom to zabudli. Tak teraz, keď sme si robili ako odškodné, museli sme to číslo udávať. Nakoľko sme išli jedna po druhom, tak ja som si ešte jej čísla pamätala a tak som im tie čísla pripomenula. Taky jsem se díval vlastně v televizi, to bylo o tom, že tam nějaký ten židovský pán nebo chlapec předtím jakože viděl, jak jeho rodiče zabili, kteří byli v obětí a tak jako docela hnusný. No. Ja som mala číslo 2851. To bol druhý transport zo Slovenska. Prvý transport bol z Popradu a druhý transport bol z Bratislavy, z Patrónky. Vím, že třeba se stalo, že jim tam puškou rozbili hlavu nebo něco takového, že je tam normálně skopali na zem a pak je zastřelili. Tak prišla som sem po 55 rokoch. Som prišla sem do Osvienčína, lebo moje deti a môj manžel nikdy nechceli, aby som sa sem vrátila. A myslím, že touto mojou cestou spravím konec a nikdy viac sa nechcem vrátiť. Klamu nezáklamu stále, klamať budú neustále, lenže my pravdu máme, my svoj boj nevzdáme. Oblbujú švindalka spod klamstvá točú do hlavy, lenže my vám neveríme, vy židovské pandravy. Tí vagóny vyzerali tak, že boli pripravené na také poschodia a my sme boli na tom poschodí. Dole boli vedrá, do tých veder sme mali chodiť ako na záchod. A teraz nás viezli a my sme nevedeli, kde nás vezú a večer sme prišli do Žiliny a tam sme sa pýtali jedného toho zriadenca, ktorý pracoval železničiara, že kde nás vezú. Ale on hovoril Auschwitz, lenže my sme nevedeli, čo to je Auschwitz, my sme to slovo nikdy nepočuli, tak skombinovali dievčence, že ideme Aussig. Tak sme mysleli, že nás vezú do Ústí. No ale ráno už sme prišli za hranice a tam nás už preberali SS-áci. No tak najprv sa pýtali, že wo ist der Judenarzt? Tak z prvého vagónu vystúpil lekár, ktorý nás sprevádzal, tak chcel zahlásiť, že vezie 1000 ľudí a jak chudák ruku položil, že chcel zasalutovať, tak ten vytiahol revolver, ten SS-ák a na mieste ho zastrelil. Tak týmto nás privítali. Vtedy bylo Polsko po vojne a tak tí domy, ktoré byli zbombardované, my sme museli rozebírať. Vždycky hlásila tá Anweisерka Kommando 202 mit 1200 Weiber. Tu hral orchestr. Náš prvý orchestr v ženském lágri dirigovala, vraj to bola vňučka hudobného skladateľa Čajkovského. A jak ten orchester hral, my sme nemohli stáť rovne, ale museli sme stále pohybovať nohami ako pri pochode, že teda pochodujeme. A teraz prvé komando odišlo, druhé komando odišlo a tak ďalej a tak ďalej. A teraz sme videli na tej bráne napísané Arbeit macht frei, tak sme si povedali, keď práca oslobodzuje, my to tu vydržíme. O 3:00 hodine nás budili a od tej doby začali vykrikovať alles zum Zählapel, alles zum Zählapel. My sme ani nevedeli, co to je, tak sme byli pojašené
ale potom sme sa do toho vžili, však za 2, za 3 dní už sme vedeli, co to je Celapel. Tak si predstavte, tu na prostredku stála SSáčka, takto rozkročená a včilta kopala do nás a vrešťala, ale som Celapel, raš. My sme sa tlačili, tí starší ženy popadali, to sa šlapalo po tých ženách, tí ležstí vstali a včil všetko to utekalo na ten Celapel. A teraz ten apel musel súhlasiť, že nás toľko je. Tak nás počítali od tej 4. hodiny ráno až do 7. hodiny. Sme stáli ten Celapel, či pršalo, či snežilo, tak sme museli stáť. A potom bylo Arbeitsformierung. To znamená, že nás zadelovali do práce. Lenže 2. a 3. dni, jak sme už boli vyčerpané, tak niektoré nechceli ísť do tej práce, tak sa tlačili naspátky do blokov. Tak to tí SSáci prišli s bíkovcama a s bíkovcama nás naháňali do tej práce. Prvý transport prišiel z Ravensbrücku a to prišli také tie asociálky s týma červenýma vinklama. To boli prostitútky a čo sa tak živili na príživníctvo a také podlé ženy to boli. A z tých spravili Anweiserinnen, teda takých kapovcov, ktorí boli nad nami. Prvá naša cesta bola do kúpela. Najprv sme sa museli celkom vyzliecť do nahu a tam sme sa museli postaviť a teraz ruky hore dať a všetko, kde bolo ochlpenie, to nám všetko vyholili. A to robili tiež tie asociálky. A potom nám ostrihali vlasy dohola, úplne dohola. A teraz sme sa museli namočiť do tých kadí. A ten SSák, ktorý sa na to prizeral, pamätám sa s paličkou, že nám nadvíhal prsa a teraz hovorí tomu druhému SSákovi: človeče, tí dochádzajú z kláštera, to sú samé panny, čo prišli. A prišla s nama jedna taká staršia už a tá mala také tie prsa trochu visiace a hovorí, že to musí byť nejaká pobeglica, že keď má také visiace prsia. No a potom, keď sme sa z tej kadi sme vyšli, tak samozrejme uteráky, nikto nám nič nedal, len nám podhadzovali ruské uniformy, lebo najprv tu boli ruskí zajatci, tí vyvraždili a tie uniformy, čo po nich ostali, špinavé, všivavé, my sme museli si obliecť. To bolo na holé telo, len tie kazajky ruské a tie nohavice. A tak potom sme sa jedna druhú nepoznali, jak sme vyšli z toho kúpela. Za toľko rokov, za 55 rokov, tí vlasy, či na našich hlavách, či bez nás, tak ošediveli. Ale boli to vlasy krásne, bohaté a tí nám ostrihali, no a tí nás zbavili prvej ženskosti, lebo to je hrozné, keď žena stratí vlasy. Pod výrazem holokaust si představím vlastně nesmírné utrpení židovského a nejen židovského národa za druhé světové války. Taky se tomu říkalo konečné řešení židovské otázky, což bylo potom vlastně úplný vyhlazení židů. Skoro se jim to povedlo, no. Hitler chtěl vytvořit samostatnou árijskou rasu a tím pádem a taky mu určitě vadilo, že to jsou dobří obchodníci. Byli tak roztroušeni po celé té republice a po celém světě a to se tomu Hitlerovi nelíbilo. Já si myslím, že Němci se báli vlastně jejich moci a jejich peněz, protože sami vlastně tam měli hospodářskou krizi a ti Židi byli bohatí. Řekněme určitě i ty náboženské důvody, samozřejmě nesnášení vůči křesťanství a podobně, zabití Ježíše, něco v tom smyslu. A myslím si, že v kontextu té druhé světové války to byla ta
řekněme, ekonomická moc nebo politická. Já jsem o tom viděla nějaký dokument a tam říkali, že třeba nahnali do sprch a tam na ně pustili nějaký plyn a že je tam všechny pozabíjeli. Nějakých 6 milionů. Holokaust je organizovaná akce proti židovskému etniku. První se mě vybaví druhá světová válka asi. A pálení lidí. Ja som bývala v bloku 9, ale nesmelo sa ďalej chodiť, len potiaľto, lebo tu bola stena a v noci tu horali strašne silné žiarovky. To museli byť aspoň 500 žiarovky. A tu bolo gestapo, blok 11. Tam vodili ľudí na výslechy a tríznili ich samozrejme, politických väzňov, potom komunistov a teda nepohodlných ľudí, väčšinou Poliakov. No ale my sme odtiaľto počuli až na náš blok v noci strašné výkriky a kvílenie, lebo tu nás strieľali ľudí, potom vešali tu ľudí. No a potom niektorí, ktorí boli v lágri napríklad tiež, ktorí sa previnili niečím, buď boli tam sestry nejaké cimeršpicové z Popradu a tie písali denník. Tak všetky 3 sestry odsúdili, tu na ich tríznili najprv a potom všetky 3 zastrelili. Tu bol kapo, nejaký americký žid, ktorý sa volal Jakub. Ten prišiel z Ameriky na návštevu do Poľska k rodine a tam ho chytili a zatvorili. Bol to nejaký boxer z povolania a takže on tu narobil ako kata a vešal ľudí a prevádzal tieto veci, ktoré oni potrebovali. Prvé noci sme spali na zemi. Potom teprva sme si museli postele donosiť, poskládať. V každej posteli bol slamník, ten bol plný vší a ploštíc a tie nás tak štípali, takže keď sme sa ráno vyzliekli, úplne sme mali telo jak bodkované, úplne dožrané od toho hmyzu. Tak z kuchyni sa priniesol čaj, oni to nazývali herbata, tak najprv sme sa v tom poumývali, no a tak sme s tým šetrili, aby sme sa mohli ešte z toho napiť. Lenže už tie posledné dievčence, ktoré boli na rade, už videli, že už toho čaju je tam málo, tak začala bitka. Tá Štubová, ktorá tam bola, zobrala tú kele a teraz tú kele bila tí dievčatá po hlavách, tak koľkokrát aj pritom omdleli tie devčence. Tak ja som bývala v tomto šláfzáli. Tu som ja bola ubytovaná. Pozdejšie som odišla na revír. Ja som už ďalej nemohla, tak som požiadala, že či by som si nemohla aspoň 2 dni odpočinúť na tom revíri. No a prišla tam jedna Oberschwester Erika sa volala a tá sa pýtala, že kto má byť z tejto izby operovaný na apenditis. Ja som ani nevedela, čo to je. Myslela som si, že tak je možné skoncovať so životom a tak som sa na toto prihlásila. Tak mňa potom zobrali na tú operáciu a ona mi hovorila, že mňa budú operovať na slepé črevo. Vraj to boli nejakí len študenti, ktorí sa učili a pri plnom vedomí, lenže potom ja som strašne kričala a takže potom mi dali lumbalovú injekciu a aj narkózu. A hneď po tej operácii povedali runter von Tisch.
tie krajiny, ktoré sem vysídlili Židov, tak tí museli tých Židov živiť. Takže Slováci posielali sem kyslú kapustu, potom zemiaky a klobásky. Lenže klobásky sme my nedostali, to Nemci dostali, ale nám dávali, niekedy sme dostali taký jeden kúsok krvavého salámu. To sa volalo, že Blutwurst. Lenže my sme prišli z domu a zo začiatku nám sa to hnusilo, my sme to ani nejedli. Alebo potom už ako neskôr sme dostávali sírečky. Lenže po tých sírečkoch tie boli už také zrelé, že úplne tiekli. Nám to síce chutnalo, lenže potom sme mali taký smäd, že sme nemali čo piť, lebo tu nebolo čo piť. A tie vody v tých močáloch, tie boli otrávené, tam bolo niečo nasypané, to sa nesmelo piť, lebo to bolo plné tých moskytov, alebo žaby tam boli. No keď prišli Holanďanky a Gréčky, tí strašne trpeli smedom. Tak tí sa napili aj z tých močálov. Lenže potom dostali všelijaké infekcie v ústach a brušné infekcie a to bolo hrozné. Tak iste sa budete diviť, že som vás zaviedla na záchod. Lenže záchod WC bola veľmi dôležitá miestnosť. Zatiaľ, čo tieto misy boli obsadené, vonku už čakala veľká rada, že sa vymeníme. Lenže na záchode to bolo ako kultúrne stredisko. Tu sa rozprávalo, lebo niektoré dievčatá mali aj možnosť, že sa stýkali s mužmi a muži vedeli, čo sa vonku deje, či sa fronta blíži, či Nemci vyhrávajú. Lenže v 42. roku sa im ešte dobre vodilo, takže sme boli veľmi, veľmi skeptické, že by sme sa niekedy dostali von a nálada bola veľmi, veľmi zlá. Niektoré dievčatá prišli k cigarete, ktorú sme nazývali polsky, papírosy, tak tá išla od úst do úst. Pokiaľ je len bolo kúsok, to sa dalo ešte do sponky a ešte sa s nej fajčilo. Ja som prišla do lágru 2. apríla roku 1942. Moji rodičia prišli asi o 2 alebo 3 týždne neskôr, ale neprišli do lágru. Ešte vtedy neboli krematória, bolo len toto jedno krematórium v Osvienčíne. Tak medzi inými z transportu boli zastrelení a potom tu v tomto krematóriu, v týchto peciach zahynuli moji rodičia a za nich tu rozžíham teraz tieto sviece. Zapříčinil to vlastně Hitler a takoví ti nacisti. A i mě prostě třeba líto, že vlastně za to, že ti Židi tak nějak jako nepřímo zavinili to ukřižování toho Ježíše a tak že jako na to doplatilo celé to jejich pokolení, i když ti prostě potomci tak vzdálení, tak už za nic takového pořádně nemohli, ale jako stejně prostě dopadli tak, jak dopadli a jako byly ty koncentrační tábory a všecko takového, tak je to smutný. Tak já nevidím tam žádný důvod, že by si to nějak měli zavinit sami. Podle mě asi hlavně ten Hitler, ale určitě tam ten problém byl na obou stranách. Nedávno jsme se třeba dívali na to umučení Krista a jako mamka vlastně říkala, že až tehdy pořádně pochopila, proč jako ti Židé jako byli prostě takhle jako pronásledovaní. Možná to v televizích nebo tak to trošičku jako zveličují, to se všechno vždycky zveličuje, ale jako že by nějak moc, to bych neřekl ani. Určitě to trošku přibarvovali, ale jakože nějaká ta pravda tam určitě bude, no. No já si myslím, že to mohlo být dost krutý. Myslím, že se to nepřibarvuje. Myslím, že to bylo hrozný. No. Základním kamenem úrazu je výuka dějepisu na škole, která se neustále snižuje. A navíc, že stále ještě na základních, to by člověk
i oželel, ale v středních a na vysokých školách se neučí obor takzvaných soudobých dějin, do kterého tato problematika patří. Já myslím, že znalost, poznání a povědomí věcí souvisejících s holokaustem a s likvidačními tábory odpovídá věku mladých lidí. Narodili se všichni průměrně, dneska 20letí se narodili 40 let po skončení druhé světové války. To je jako kdyby mě jste se zeptal, nebo kdyby se mě někdo zeptal na rusko-japonskou válku. Oni o tom vlastně nic nevědí a musí se toho poznání znova dopracovat. Myslím si, že na straně Židů byla chyba, že se nebránili vlastně se zbraní v ruce ještě, než se to dostalo do takové situace, kdy už vlastně neměli žádnou šanci. To je politika, no, takovýhle věci, to bývá takhle, no. Se světem stojí, tak vždycky používá politika různý nástroje k dosažení svých cílů, takže je to strašlivý, ale není to nic nepochopitelného. Ten německý národ byl vtažen do takového podvědomí, že měl zafixováno to, že by se zkrátka asi měli zlikvidovat určitým způsobem. Že ty lidi šli v takovém tom jednom tahu a následovali toho svýho vůdce, i když aniž by nad tím třeba moc přemýšleli. Jednak křesťanský antisemitismus, potom potřeba finančního zajištění německého válečného tažení a potom antipatie různých lidí. Hitlerem počínaje, Goebbelsem končí a tedy. Snad přímo nebyl nějaký prvek, který by přímo vydráždil tu německou společnost národně socialistickou k nějaký protiakci. Spíš si myslím, že tam opravdu byla snaha o to najít vnějšího nepřítele, který zcelí prostě ten národ, který nebude pak dělat problémy tomu diktátorovi v jeho dalších krocích. Tu sa nachádzame v Birkenau na rampě. Asi v roku 1943 byla táto rampa zriadená, teda v tej době, jak byly zriadené krematória. Takže vlaky už nezostávali stát v Osvienčine, ale ostávali stát tu na v Birkenau. A tu na hned, jak ľudia vystupovali z vlakov, tu už boli SS-áci a trestanci, ktorí boli k tomuto určení. Tu ostal vlak stáť, všetky vozne sa potvárali a všetko dali a rýchle museli sa vagóny vyprázdniť. Tu nás stál Mengele, doktor Mengele s jeho družinou a jak tí ľudia z toho vlaku podchádzali, tak sa museli zase zaradiť. A jak podchádzali, tak on velil len s prstom vľavo a vpravo, vľavo, vpravo. A takže oni nevedeli, že toto sú krematória, alebo že idú na život, alebo na smrť. Tak oni ešte poslúchali, no ale títo mužovia, ktorí boli na toto komando určení, tí ženy prišli sem s malýma deťma, s kojencami a tí muži ich poučili a povedali im, aby tie deti hádzali do týchto zákop. Pretože keď držala v ruke dieťa, tak išla aj s dieťatom hned do plynu. Tak tieto zákopy, môžete si mysleť, ten pocit tej matky, ktorá svoje vlastné dieťa musela hodiť tu do tej priekopy. Ale muži jej to vysvetlili, ty sa možná zachrániš a budeš možná mať ešte deti. Tak tu sa nachádzame v Birkenau. Toto je blok 9. Tu som prežila najhroznejšie chvíle svojho života. Spávala som, tu sme uprostred a z každej strany to sa volalo štúby. A spávala som v druhej koji. Tu nás spalo niekedy 10, niekedy 11, niekedy aj 12
tak sme boli vždycky obrátené jedným smerom a keď sme sa chceli obrátiť, alebo niektorá musela ísť na záchod, tak sa zobudili všetky. Keď nás bolo mnoho pred každou selekciou, tak nebolo dosť miesta, tak spávali aj dole. Za iných okolností, keď tam nikto nespal, to bolo plné potkanov vždycky. Tu sme mali nejak také kamienka, v ktorých nikdy nehoralo, lebo poprvé nemalo ani čím horať a tu bolo strašne zima. V noci dievčatá, ktorým bolo zima, ktoré mali deky, tak jedna z druhej tak strhali tie deky dole. Tak potom sme vymysleli, že sme si zorganizovali klince a tie deky sa priklincovali. Toto je ako vchod do bloku. A tu nás sme oslavovali niekedy aj šabat a chanuku. Tak zorganizovali sme si, to znamená, že sme si niektoré dievčatá, ktoré mali možnosť, tak nejaké bedny a na tie bedny sme rozprestreli buď deku, alebo čo sme mali teda, sviečky a toto sme už šetrili, aby sme na tú chanuku mali tých 8 alebo 9 sviečok. Devčatá boli povyliezané tu na tých kojách, ktoré to chceli vidieť. A teraz zažíhala sviečky niektorá, ktorá vedela pekne spievať. A ja som sa vždycky pozerala, jak na ňu pozerá tých niekoľko stoviek vyhladlých a vyšpúlených očí a každá mala slzy v očiach a tak sme oslavovali chanuku. To sme všetko oslavovali až v noci, keď sme vedeli, že už SS-áci neprídu do bloku. Vidím tu nás kosenú trávu. To neexistovalo. Tá trávička nemala čas vyrástnuť, lebo my sme boli tak hladní, že tú trávu sme spásli. My sme jedli trávu, alebo kde sme videli strom, tak sme odlupovali tú kôru z toho stromu a jedli sme aj tú kôru. Tak možná v tej trávi tá nám nahradzovala vitamíny. Napríklad pri Ausmarši, jak sme išli do práce, tak odtrhli povedzme 2-3 rady a teraz ich zbrali na tie experimenty, na tie pseudolekárske pokusy. Tam aj my sme raz boli vybrané, tak tam nám zobrali krv. Ja neviem, že nám brali krv buď zo žily, alebo tu nám nastrihli ucho a z uší nám brali krv. Potom tam mali také prístroje, ako rentgen, lebo niečo také, my sme nevedeli, čo to je, a tam nás ožarovali. Ešte sa pamätám to, že nám naočkovali škvrnitý tyfus. Tak sme potom po čase, každá, neviem, jaká bola inkubačná doba, tak sme dostali, všetci sme mali škvrnitý tyfus, a tieto choroby sme absolvovali všetky bez jedného lieku. A tak sme museli v týchto vysokých horúčkach sme museli chodiť do práce. Tu nás sa nachádzame, určite nebudete ani vedieť, čo to je. To je výtvor, najvyšší výtvor nemeckej kultúry, takzvaná latrína. Všetci sme trpeli
Durchfallom. To znamená, že sme mali behačku. Ale tieto poklopy, tie tu neboli. Tie spravili až v roku 1944. Tak sme sedeli vždycky tak, že jedna proti druhej, lenže pokiaľ tá jedna stačila dať si dole nohavice, teraz tá druhá už tam sedela a keď náhodou, že nebola obrátená, tak tá, ktorá už tam svoju potrebu prevádzala, tak to všetko išlo jej, keď bola naklonená, do tváre. Tak ja som mala sesternicu a raz prišla na blok v noci a hovorí, predstav si, ja som celá od tých výkalov, od fekálií a nemám sa kde umyť. A ja som jej povedala, len sa utri pekne a to máš masku kozmetickú a uvidíš, jaká budeš z toho pekná. Ináč sa nedalo žiť, museli sme sa len povzbudzovať a športovo všetko brať, lebo ináč sa nedalo žiť. Tu sa nachádzame pri bloku smrti, to je blok 25. Tu bola bloková jedno úplne mladé dievča zo Slovenska, volala sa Cilka Kleinová. No a tiež tu bol štúmdienst, tak jak všade inde, lenže tu ľudia už boli takí, ktorí už nemohli chodiť a nemohli pracovať tzv. Muzulmani a až ich byl určitý počet, tak ich odvážali do plynových komor. Tu sa veľa ľudí zbláznilo a už odtiaľ to nebolo východiska. Tu do tohoto bloku SS-áci nechodili, pretože keď niečo chceli, tak to vybavovali zvonku, pretože tam v tom bloku ohromne smrdelo a tam boli ľudia už určite aj niektorí, ktorých tela boli v rozklade. Takže tam SS-áci nechodili do tých blokov. Tiež som tu bola. Nebudem o tom hovoriť. Do lágru prišli niekedy tehotné ženy, mladé ženy samozrejme, ktoré potom buď mali potraty, alebo porodili deti. Ale vedeli, že keby sa to dozvedeli SS-áci, že oni majú deti, tak by ich s tými deťmi zobrali do plynu. Tak oni tie deti, keď rodila v noci a podarilo sa jej, že to dieťa porodiť, tak ráno, jak sme išli na apel, tak sme niekoľkokrát na vlastné oči sme videli, jak tie deti hádzali pod koje, aby to nebolo vidieť. Alebo ich hádzali do kanálov, tie deti. To sa pamätám, že prišli z Grécka 3 sestry. Jedna sa volala Paula, to bola krásna žena, mladá, bola vydatá a ona prišla v 2. stave. No a tá potom dostala práve tie porodné bolesti, keď bol apel. No ale nemohla ostať na bloku, lebo tí, ktoré nemohli, alebo boli choré, museli byť vynesené na apelplac, teda von cez predblok a ju tiež a ona tam vonku, tam ona rodila. No ale teraz, jak prišli odoberať apel, tak musela tá bloková hlásiť, že sa narodilo dieťa. A tak hovorí ten SS-ák, že aby hneď sa doniesli trágy, čo sa nosilo mŕtvoly a tam sa ju naložilo aj s tým malým deckom, ešte to nebolo ani ustrihnutá pupočná šnúra, tak ja sa presne na to pamätám. A ju naložili na tú trágu a do plynu. Na přelomu 19. a 20. století existovalo určité napětí mezi Čechy a Židy, zejména mezi těmi Židy, kteří se spojili s německou jazykovou kulturou a hovořili německy, posílali své děti do německých škol a tím vlastně přispívali k udržení německého charakteru Moravy a Čech. Ale
Od vzniku Československé republiky ty protižidovské nálady v českých zemích a v Československu byly minimální, tak i v českých zemích jsme se od dob středověku prakticky nesetkali s nějakým pogromem nebo s nějakými výraznějšími protižidovskými aktivitami. Za druhé světové války v období protektorátu cítila poměrně velká část českého obyvatelstva solidaritu s Židy, nicméně ta ochota pomoct a přímo se angažovat v jejich prospěch nebyla zas tak veliká, jako třeba by bylo z toho morálního hlediska záhodno, nicméně samozřejmě tady je třeba si uvědomit celou tu problematickou psychologickou situaci vlastně v protektorátu, že v podstatě řada lidí měla skutečně strach s ohledem na svoje rodiny se angažovat ve prospěch čehokoliv, tím spíše pak třeba ve prospěch záchrany Židů. V zahraničních armádách, ale i v domácím odboji se sešla řada jakoby Čechů i českých Židů společně a v podstatě společně bojovali proti fašismu. Je paradoxní, že k takové velké vlně antisemitismu došlo až v 50. letech 20. století. Byla to vlna uměle, bych řekl, živená tehdejším režimem. Bylo to v souvislosti s politickými procesy, zejména s politickým procesem s Rudolfem Slánským, kdy on a dalších, tuším, 10-11 obžalovaných bylo židovského původu a tady tato skutečnost byla v průběhu procesu záměrně demonstrativně zvýrazňována. Ale zase bych řekl, že ke cti československé společnosti slouží, že tak, jak pominul ty procesy, tak pominula i tady tato vlna antisemitismu a společnost se s ním žádným způsobem nestotožnila. Já bych na otázku, zda existuje antisemitismus v českých zemích, odpověděl jednoznačně ano, ale ten problém spočívá v tom, co to vlastně antisemitismus je. Já si myslím, že tady existuje takový latentní, folklorní, nebo chcete-li lidový antisemitismus, který má svoji historii. Pak je to ten antisemitismus dovezený z okolních zemí, zejména po začátku 90. let prostřednictvím té subkultury skinheads. A pak je tady něco jako reakce na nepoznané nebo neznámé. A když lidé chtějí si to, aby neměli zbytečný strach, když si to lidé chtějí nějak pojmenovat, tak sáhnou k starým stereotypům a ten antisemitismus, nebo ještě lépe nenávist k Židům, má v Evropě 2000 letou tradici, tak je to velmi snadné. Tu v tomto bloku som ja pracovala viac ako rok. Tu dochádzali autá, ktoré vozili materiál, teda šatstvo a všetko, náčinie, kabelky, kabáty, všetky svršky, čo si ľudia sebou priniesli. Tu to zhadzovali na veľké kopy. No a my sme to potom vnášali do toho bloku, a tam sa to potom triedilo. Mali sme veľmi dobrého šéfa, bol to SS-ák tiež, ale to bol veľmi dobrý človek. Volal sa Franz Ambruster. Keď sme z komanda odchádzali, sme sa s ním lúčili a sme mu povedali, že si na voľnosti nič iného neprajeme, len takého šéfa, jaký bol on. No a tu naproti nás bola Leichenkammer a tam ako Schreiberi pracovali Fredo Wetzler a Vrba, ktorí potom z lágru utiekli a teda prvé známky o koncentračnom tábore sa verejnosť dozvedela. Tak Židia mysleli, že budú spolu žiť rodiny, tak samozrejme, že si sebou doniesli náčinie, v ktorom mysleli, že si budú variť. My, ktorí sme pracovali pri týchto svrškoch, tak nám boli vzácne tieto komby. Tie boli typické pre maďarské transporty a transporty zo Sedmohradska, lebo to bol kraj veľmi úrodný a tam sa hodne pestovali husy. Takže Židia si sebou doviezli husiu masť a niekedy zaliaté husie pečienky
No a to nám veľmi chutnalo, my, ktorí sme pri tom pracovali, lenže zase sme nemali k tomu chleba. Ľudia, ktorí prichádzali z domu, mysleli, že budú potrebovať peniaze a niečo si zachránili, tak tieto peniaze mali buď zašité vo vycpávkach, lebo v gombíkoch zapracované, aby si tie peniaze zachránili. My sme museli tieto veci, to sa volalo, že filcovať. A tu bola aj kancelária a v tej kancelárii bola taká skríň a to sa volalo Wertkasten. Schránka pre cenné veci. No a tam sme museli odovzdávať peniaze, dolary a čo si teda ľudia sebou doniesli, okrem toho zlato, brilianty a všetko sme tam museli odovzdávať. Pamätám sa, že jak chodili transporty z Belgie, tak na jeden deň sme túto veľkú skrinku, ktorá bola asi tak meter vysoká a meter široká. Hovoril šéf, že tá skrinka sa 18 krát za ten deň vyprázdnila. No tak samozrejme z týchto peňazí všetko sme neodovzdávali a to bolo veľmi riskantné, ale predsa sme si niečo preniesli do lágru, tak potom sa kupčilo. Teraz napríklad kuchárky kradli cukor a múku a krupicu a teda pričom pracovali zeleninu, zemiaky, a tak určité veci mali aj určité ceny. Napríklad jeden prsteň snubný mal cenu $100. Cukor bol drahší. Napríklad na revíri, keď sme chodili predávať, tam boli Nemky. Tak tí Nemky nám odobrali všetky veci a teraz povedala tá Nemka, že ide pre chleba, alebo pre niečo, teda čo nám mala zaplatiť. Ale ona spravila skrat, bolo tma a niektorá zakričala, že ide nejaký SS-ák a tak sme ostali bez náhrady. Ste videli švajčiarske franku, ste videli? Ten je taký jemný, to sú hedvábne peniaze. Z čistého hedvábu, s tým sme si zadky vytierali. Raz spravili náhmatkovú kontrolu, tak my sme mysleli, že komando vymenia a že nás splinujú. A ráno sme prišli do roboty, blok bol zatvorený, ale šéf nás už doviedol a teraz sme stáli pred tým blokom a on sa nás pýtal, že či sme sa zbláznili, alebo či sme potratili rozum, že čo on tam našiel. A jak nás tak poučoval, a teda, že sa to nesmí robiť a že môžeme byť rádi, že on na to prišiel, tak v tom momente, ja neviem, jak sa sem dostal ten komandant z Osvienčína, ten Omajer, a pýtal sa ho, že co to tu je, was für eine Gesellschaft ist das hier, že co to tu je za spoločnosť. A Ambruster mal toľko ducha prítomnosti, že mu povedal, že dostal nových ľudí a že ich poučuje, že jakým spôsobom budú pracovať. Keby bol povedal, čo sa tu nás stalo, tak nás všetkých tu nás splinujú. Bola som svedkom aj takého niečo. Bola tu jedna bloková na bloku 3. Volala sa Lauferová, Olga Lauferová. Bolo to také chudobné dievča, ona robila predavačku, bola z Trnavy. A ona nechcela byť chudobná, ona myslela, že ona sa odtiaľto vráti. No a kupovala si zlato, brilianty, perly a všetko si do takých zavarovacích pohárov si to dávala. Lenže ona do toho zasvetila jedného Slováka z Popradu. On jej slúbil, že on, jestli sa vyslobodíme, že on si ju vezme za ženu. Lenže ona bola chudera veľmi škaredá a on, neviem prečo, ale on ju udal. Tak potom to u nej našli, samozrejme ju zobrali na ten blok 11 do Osvienčína, no a tam potom ju vraj
rozštvrtili a tie štvrte, že vraj povešali na stromy a že väzni museli ísť okolo a že teda povedali každému, tak sa stane každému, ktorý sa o také niečo pokusí. Ja som tiež pracovala pri týchto veciach a tiež sme mali s kamarátkou zašité, lenže keď sa toto stalo s tou Lauferovou, tak ja som to vypárala z šatov a zobrala som ten sáček a takto som to na Lagerstrasse rozsypala. A to boli brilianty. Tu sa nachádzame pri krematóriu, ktoré explodovalo vtedy, jak tie 3 židovské dievčatá poľské preniesli ten pušný prach z továrne Union a odovzdali ho mužom, ktorí tu pracovali v Sonderkommande a použili ho na to, aby teda tie 2 krematória vtedy explodovali. V čase, keď chodilo strašne veľa transportov, ako z Maďarska, z Grécka, z Francie, z Belgie, Holandska, tak nestačili páliť tie mŕtvoly a plynovať. Mnohí rodičia, nakoľko mali malé deti, kojencov, tak preto bolo škoda pre Nemcov ten cyklón B používať. To sme videli z pracoviska, že boli spravené z ihličnatých stromov také hrádze a tam nahádzali tých kojencoch ešte v podučkách. Tie deti boli živé, tak tie deti poliali potom, tie malé deti poliali benzínom, to zapálili a tak tie deti zhorali. Tu je kuchyňa, no a tu, pravda, vždycky vynášali kuchárky z kuchyne tie zupy, čo pre nás varili. Lenže keď prišli Rusky, tak oni boli tak strašne hladné a báli sa, že sa im neujde tej polievky, tak niekoľkokrát tu na Lagerstrasse tú polievku vyliali a s jazykom vylízali z tej Lagerstrasse tú polievku. Tu sa pamätám, že sme tu čakali, tak som zažila takúto epizódu. Tu boli vyložené prázdne sudy z marmelády. A videla som, že prišla taká Gréčka mladá, možná mala 14-15 rokov, mala takú malú lyžičku a z toho prázdneho sudu si vyberala marmeládu. Ale v tom ja neviem, prečo išiel okolo Rapportführer Taube. A jak tá Gréčka si to vyberala, tak sa pamätám, že začal ju kopať a zhodil ju na zem. Potom sa tak rozzúril, že ten súd obrátil a vždycky, keď sa ona zdvihla zo zemi, on vždycky ten súd na ňu hodil. A znovu ona sa zdvihla. On bol už úplne v extázi, úplne zúril ten chlap. A tak dlho ten súd na tú Gréčku hádzal, až ju zabil. Tak vidím tu všelijaké zájazdy z rôznych krajín, dokonca až z Tajvanu. Ale vidím tu i zájazdy z Nemecka. Tak si myslím, že predsa sú zvedaví, co je ich rodiče a prarodičia napáchali v 20. storočiu a sama si myslím, že či ich svedomie netlačí, a že jak mohli takéto zvierstva na ľuďoch vôbec páchať.
Česká republika nepatří k nějakým zemím, kde by byl silný antisemitismus, nicméně existují tady určité stabilní ultrapravicové struktury a v jejich rámci má ten antisemitismus, ať už takový ten náboženský antijudaismus nebo takový ten postnacistický, neonacistický antisemitismus svou roli. Tady samozřejmě najdeme několik třeba internetových stránek, na nich jsou v podstatě šířeny ty nejostřejší výpady popíračů holokaustu do češtiny, jsou v podstatě překládány materiály takových těch S toho světového popírání holokaustu, pokud se to tak dá říci, ale je otázkou, nakolik to má vlastně odezvu v širší veřejnosti. V současné době se s revizionistickými názory takřka nelze setkat z tištěných médií u nás, ale hlavně prostřednictvím internetu. Svoboda projevu v téhleté otázce, která panuje v Americe, není takto rozšířená v evropských zemích a některé argumenty, které jsem viděl na tom internetu, jsou natolik vážné a seriózní, že by se jimi měli vědci, historici u nás a jinde v Evropě zabývat. Oni nepopírají, že Židům se stalo velké příkoří, že byli zneprávňováni, deportováni, zavíráni do koncentračních táborů, že jich tam obrovská spousta zahynula, ale oni zpochybňují existenci úmyslu je vyhladit jakožto celek. Existuje několik Hitlerových projevů, zásadně z ledna 1939 o tom, že bude vést válku proti Židům. Toto své vyjádření několikrát ještě v průběhu války zopakoval. Existuje Göringův výnos ke spuštění konečného řešení židovské otázky z léta 1941, který dal Heydrichovi. Heydrich, když nastupuje úřad zastupujícího říšského protektora v Praze, svolal 10. října 1941 schůzi o zřízení geta Terezín, kde se jasně hovoří o tom, jaké Terezín bude mít funkce. Následovala konference ve Vanze, kde nejvyšší nacističtí pohlaváři hovořili o tom, kolik Židů k té likvidaci v Evropě je, a rozčlenili to do států okupovaných, které ještě nejsou okupované v Norsku i spřátelené tedy státy, kde ti Židé jsou, měli ty počty. Himmler, který byl účasten této likvidace střelbou, poukázal na to, že tímto způsobem to není možné dělat, že vojáci jsou demoralizováni a přešlo se k těm technickým prostředkům cyklon B nebo tedy plynová auta nebo výfukové plyny. Revizionisté jsou hodně často nikoliv cechovní historici, ale zástupci technických oborů, kteří poukazují, že nebylo možno v té krátké době mezi lety 41 a 44 danými zařízeními, které byly v Osvětimi, v Treblince, v Majdanku k dispozici těmi krematoriemi vyhladit takový počet lidí, jaký bývá obecně udáván, to znamená těch až 6 milionů Židů, a zastávají názor, že počet Židů, kteří zahynuli z nejrůznějších důvodů, musel být mnohem menší a objevují se názory, že byl dokonce menší než třeba 1 milion. Některé věci, které se prezentovaly už od norimberského procesu a pak v literatuře 50. let a 60. let, po roce 1967, kdy se to téma holokaustu objevilo ve Spojených státech a stala se z ní taková jako popkulturní, popcivilizační záležitost a byla to určitá jednostrannost a monotématičnost, tak vyvolala reakci. Ti revizionisté nejsou vždy bytostní antisemité, těch jen několik. Dost často jsou to lidé, kteří se snaží přinést jiný pohled jenom na celý problém holokaustu, ale je pravda, že většinou bývají využíváni nebo zneužíváni k propagandě. Wenn das meine Mutter wüsste, ist jawohl, wie mir in der Fremde ist jawohl. Schuh und Strümpfe sind zerrissen, Haare abgeschnitten, durch die Hosen weht der Wind, ist jawohl. Náhodou po rokoch som sa tu stretla s jedným pánom, ktorý prišiel z Luxemburgu a ten bol v lágri ako nemecký politický väzeň odvlečený a najprv bol v lágri v Buchenwalde, potom v lágri, potom prišiel do Osvienčína a z Osvienčína potom išiel ďalej na transport. A tak sme si zaspomínali a spolu sme si zaspievali pesničku, ktorú sme spievali pri Ausmarši.
Ach, wie schwer fällt es mir, aus der Heimat zu gehen, wenn die Hoffnung nicht wär auf ein Wiedersehen. Lebe wohl, lebe wohl, lebe wohl, lebe wohl, lebe wohl, auf Wiedersehen. Co jsme se učili po té druhé světové válce, vznikaly všechny ty organizace na ten mír, tak od toho tady jsou, aby se to už neopakovalo. No, může se to opakovat třeba v tom Iráku? Myslím, že je spousta takových organizací, aby tomu jako uměli zabránit. No. Takový malý holokausty, myslím, že se dějou neustále ve světě. Cílem takového nového holokaustu jsou muslimové v současné době. No. Myslím, že tato akce se nemůže opakovat vůči židovskému etniku, ale vůči jiným etnikům myslím, že tato akce je zopakovatelná. Celkově, když se člověk podívá na společnost, zejména jako západní civilizaci, jsou tam čím dál tím větší snahy k totalitní společnosti a to nemůže vést k ničemu jinému, než že se nakonec zase najde nějaký vnější nepřítel, který bude odvádět pozornost od vnitřních problémů té společnosti. Koľkých sme vás upálili, 1 či 6 000 kde je vlastne pravda, my sa nedáme zviesť. Pripisujem to len osudu, lebo ničím som sa nepričinila k tomu, aby som žila. Nerobila som nikdy nejakého prominentního heftlinga alebo niečo také. A prišlo nás sem asi 700 mladých ľudí, teda z okresu Senica, a vrátili sme sa 5. Týmto by som chcela ukončiť vôbec celé spomienky a nechcem sa sem nikdy viac vrátiť na toto miesto. Živláne svetu, zas nastal náš čas. Živláne svetu, kláme šťastný ples. Živláne svetu, skončíš peci dnes. Živláne svetu, to vie každý z nás. Živláne svetu, zas nastal náš čas. Živláne svetu, kláme šťastný ples. Živláne svetu, skončíš peci dnes.